Na tradičnom vianočnom koncerte v Ružomberku, ktorý pripravuje Katolícka univerzita, bolo okrem hudobného programu predstavené aj nové vianočné CD. To obsahuje až 21 skladieb. Vianočné koncerty pripravuje Katolícka univerzita od jej vzniku. Aj napriek tomu, že sa tohtoročný uskutočnil v strede týždňa, si ho nenechalo ujsť početné obecenstvo. Na koncerte vystupovali študenti a pedagógovia katedry hudby, a to ako solisti a zároveň ako 3 telesa, ktoré na katedre hudby máme, Schola Cantorum, potom komorný zbor Dixit Dominus a veľký miešaný zbor Benedictus. Na koncerte odznelo mnoho známych melódií, vážna hudba a nechýbali ani vianočné koledy v orgánovom a husľovom prevedení. Hovorí sa, že kto spieva dvakrát sa modlí, a na to, aby človek počúval hudbu, nepotrebuje len sluch, ale potrebuje predovšetkým srdce, a práve tá hudba rozvíja v človeku tie skutočné ľudské emócie, a preto ja chcem sa poďakovať a pogratulovať všetkým účinkujúcim. Na záver koncertu bolo pre veriacich uvedené nové vianočné CD s názvom Počujte radosť utešenú. Na jeho tvorbe sa podílali pedagógovia a študenti katedry hudby Katolíckej univerzity. Koledy na CD sme začali cvičiť asi tak v apríli, aby sme to v máji mohli nahrať, aby už pred Vianocami v tejto dobe už bolo CDčko hotové. Nahrávka obsahuje vianočné skladby a tiež aj menej známy repertoár. Obsahuje tiež tzv. Ružomberské koledy, pochádzajú z Poľska a sú preložené zo slovenčiny a stali sa neoddeliteľnou súčasťou Vianoc v Ružomberku. Celý zisk z predaja CD nosičov bude použitý na stavbu nového orgánu v jezuitskom kostole. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.